Takže pekný dobrý deň. Vítajte. Dnes tu máme zase ďalšie losovanie s Econ Quizom a my sa veľmi tešíme, že môžeme dnes odmeniť 6 výhercov, ktorí sa zapojili do nášho Econ Quizu. Tá posledná súťaž bežala od 10. februára do 10. marca 2023 a teda každý, kto sa zapojil a vyplnil test na 95% a viac, mohol sa dostať do tohto nášho osudia. Tak teraz máme vzrušujúci moment a tešíme sa na to, že spoznáme mená všetkých týchto výhercov. No a začneme hneď prvým. Ceny do súťaže venoval Najelektrodom. Ďakujeme veľmi pekne za túto milú podporu ekonomického vzdelávania na Slovensku. No a teda poďme na prvú cenu a tou je Smart náramok od firmy Xiaomi. Ja ešte prezradím, že do tohto osudia sa dostalo presne 20 súťažiacich, ktorí splnili naše podmienky a celkovo bolo zapojených, alebo teda odoslaných testov 860, čiže naozaj veľká konkurencia. A zároveň je nutné povedať, že naozaj do losovania sa dostali vždy iba dva prvé pokusy každého súťažiaceho, čiže keď niekto vyplnil na 25. pokus tento test dobre, tak žiaľ už sa do tohto osudia nemestil, ale tak aj tak veríme, že si aspoň zlepšil trochu svoj prehľad z ekonomie. No a teda poďme na to, na túto krásnu prvú. No a dôležitá vec, že ten test musel byť vyplnený vynikajúco. Ano. Musel tento náš zapojený súťažiaci dosiahnuť aspoň 95%. Takže nie je to sranda získať jednu z týchto cien. A pozrieme sa na to, komu ideme zagratulovať k výhre tohoto Smart náramku. Dobre, tak ideme. Pre koho bude moja ruka šťastná. Takže prvým výhercom alebo výherkyňou sa stáva Peter Senko. Tak gratulujeme Petrovi, ešte môžeme takto ukázať. Keď teda to zaostrí, že naša kamera správne. A k nemu teda poputuje Smart náramok. Tak to môžeme teda to kopie a odložíme si to tu. Výborne. Druhým výhercom bude šťastný človek, ktorý od nás a od nášho sponzora získa Bluetooth slúchadlá JBL. Špeciálne sa poteší niekto, kto nemá rád káble. A teda dúfame, že bude moja ruka šťastná pre tohto človeka. A tieto super slúchadlá vyhráva Daniel Baňár. Daniel Baňár. Ešte ukážeme na kameru. Keď opäť neviem, či by to tak správne zaostrilo, ale... Ale aspoň by bolo jasné, že všetko je pod dohľadom prísnym notárským. Presne tak. Takže gratulujeme Danielovi a k nemu putujú tieto krásne slúchadlá. Gratulujeme. A Inka môže predstaviť ďalšiu cenu. Áno, pokračujeme. Cena číslo 3 budú smart hodinky od firmy Amazfit. No a poďme na tretieho. Niekoho, kto stále chcel merať svoje športové výkony a nemal ako, tak teraz sa bude tešiť. Teraz bude mať tú šancu. A bude ním Miroslav Michalec. Gratulujeme. Takže ešte to dáme takto pod dohľad kamery. A hodinky putujú zatiaľ do predpoštárskeho priestoru. Tak. No, čo máme ďalšie? Pokračujeme, sme vlastne v polovici, ideme na štvrtú cenu a štvrtou cenou, je to inak výborný materiál, sama som si ho tak predpovedala, že dobrý, dobrý. Ano. Takže je to ruksak na notebook od firmy Thule a veríme, že prinesie doslova veľa úspechov. Tak, tak. A že sa v ňom akýkoľvek notebook bude cítiť dobre. Dobre, takže ideme, uvidíme, kto bude ten šťastlivec alebo šťastlivka, už vidím ženské meno. A šťastlivkou je Sofia Sojková. Krásne meno. Krásne takže... SK. SK tu oceňujeme. NSS. Takže Sofii gratulujeme a dúfame, že sa jej bude teda dobre nosiť. No a my prichádzame k takýmto väčším krabiciám. Máme tu takúto. Áno, je to notebook. A je to Toshiba. Takže napätie na vrchol. Dynamický dynamook. Dynamické žrebovanie. No, uvidíme, kto zo zvyšných, už koľko sme ich vylosovali? Už máme 4. Čiže už iba 15 ostávajú. A opäť ženské meno. A máme ženské meno, Jana Loučičanová. Takže gratulujeme Janke k notebooku, verím, že poteší. Opatrne ho presúvame. No a teraz potrebujeme
všetky 4 roky, lebo posledná z cien, ktorú vylosujeme a odovzdáme, je naozaj veľká krabica. Veľká a ťažká. A cenou je tlačiareň. A naposledy, keď sme losovali o tlačiareň, tak o ňu bola celkom veľká bitka a zaujímavá. Áno, a že nás to prekvapilo. A táto vyzerá byť akože že ešte ťažšia minimálne. Ešte lepšia. Tak môžeš teraz, keď máš voľné ruky, vylosovať. Tak, užijem si túto záverečnú chvíľu. Som nervózna. Nož a tu je to meno. Je to Šimon Podstavek, ktorý si meno na kamerku odnáša. Zaostrí. Od nás nádhernú tlačiareň a veríme teda, že mu dobre bude tlačiť a snažiť dlhé roky. Takže aj Šimonovi, aj všetkým ostatným výhercom gratulujeme. Tak gratulujeme a ďakujeme ešte raz spoločnosti Najelektrodom, ktorá podporila Econquiz a umožnila nám rozdať tieto krásne ceny a urobiť radosť 6 z vás. A teda dúfame, že na Econquiz nezanevrete, lebo Econquiz môžete vyskúšať kedykoľvek počas roka. Je to voľne dostupný nástroj na webe quiz.econportal.sk a teda tam si môžete odniesť rôzne nové vedomosti z oblasti ekonomie a raz za štvrť rok zhruba spúšťame aj takúto súťaž, čiže určite sa oplatí nás sledovať. Áno, áno, budeme sa na vás tešiť. Ďakujeme ešte raz všetkým, čo sa zapojili. Ak to nevyšlo teraz a vaše meno zostalo tu, tak pri tej ďalšej príležitosti sa môže stať, že tak bude tu. Presne tak, takže veľa šťastia vám prajeme a ďakujeme za pozornosť.